Pozdravujem. Vlaždice sa rozdeľujú na niekoľko kategórií s povrchom napríklad kamenným, betónovým, mramorovým, oceľovým, alebo my to označujeme ako dizajnové iné povrchy. A v tomto videu vám poviem niekoľko vecí o kamenných dekoroch. Kamenné dekory sú veľmi populárne, sú obľúbené, pretože s tým kameňom sa stretávame v architektúre už od nepamäti, od doby kamennej. A väčšinou ten kameň a takisto aj tie kamenné obchvady a dlážby sú prirodzenejšie vtedy, keď sú menšie, respektíve keď sú tak veľké, ako boli napríklad kamenné bloky. To znamená, môžeme začať v nejakej malej mozaike cez nejaký stredne veľký formát a takým najväčším kamenným formátom by mohla byť dlážba 1,20 x 1,20 m. Tieto kamenné dekory čerpajú veľa inšpirácií z naozajstných skutočných materiálov, majú rovnako aj povrchy upravené tak, aby pripomínali ten skutočný povrch toho kameňa. Niektoré sú viacej hrbolaté, viacej drsné, niektoré sú viacej také rovnejšie, také plochejšie. To znamená, že či pracujem s nejakým takýmto antracitovými, trblietkovými odtieňmi, alebo či pracujeme s travertinom, ktorý sa odpradávna skôr tak zalešťoval, čiže ten je takýto hladší. Je teraz na vás, aby ste vo vlastnom projekte vedeli správne vybrať ten vhodný kamenný dekor, ktorý sa vám hodí do vášho projektu. Aj preto si pozrite náš web, nájdete tam množstvo inšpirácií, kliknite si na subscribe a pozrite si ďalší obsah o obkladoch a dlážbách.